Chlapci, ako sa vám tu závodilo tento rok? Tak, bolo to asi možno lepšie akože než loňské roky. Dobre, že zapršalo v týdnu, takže dráha byla úplne ideálny povrch a dneska počasí jakž takž taky vydrželo, takže to byly dobré závody pro mě. Tak pre teba určite už od rána to dobre vyzeralo, Dendo, ty takisto si mal od rána dobre našlapnuté a čo teda, kde sa stala chybička? Tak, prvú jazdu som spadol, potom sa snažil to nejako dobehnúť a druhú jazdu som zle odštartoval a ako sa nemohol. Vyzeral si sa na to, nie? Nemohol som chytiť ako si tempo. Tak tá druhá jazda bola taká horšia, síce pekne sa na vás pozeralo. Tie podmienky boli super, tento ročník bol parádne vydarený, čiže správne ste chodili do kostola. No a čo máte v pláne? Viem, že vás čaká teraz závody ďalšie, zajtra ste mali mať juniorský majstrovský tenis, takže ten asi je pas a obidva sa zúčastníte v Kramolíne. Aké ambície tam máme? Tak uvidíme, no, já bych chtěl být určitě na bedně, takže budu to proto dělat maximum a doufám, že to vyjde. No tak keď bude taká pohodička v hlavičke, jak dneska, tak myslím si, že celkom dobre našlapnuté. Minulý týždeň sme videli pekné závody s Martinom Michekom, si predvádzali jednu rozjazdu, druhú už bola horší štart, ale to nevadí, takže tešíme sa na nedeľu. Dendo, ty? Ja sa budem snažiť bojovať s tými prednými jazdcami, aby dvojka, čo sú. To by si teda mal, to ti poviem, odporúčam. A